práve vtedy po prekonaní tohto ochorenia som si uvedomila, kde som robila chyby a čo musím na svojom živote zmeniť. Intuícia náš žien je vyššia ako napríklad intuícia druhého pohľavia. Naozaj ani sekundu som nerozmýšľala nad tým, že by to nemalo dopadnúť dobre. Pre mňa bolo dôležité hýbať sa, pohyb a pohyb milujem. Samozrejme sa to nedá, že postavím sa od stoličky a začnem lámať rekordy vo fitku. Hej. Čiže treba na všetko ísť postupne. 100% som nikdy nevynechala nenechala úplne tuky, lebo to je najdôležitejšie, čo žena stále musí mať. Naozaj si treba nájsť aj čas na seba a vtedy, keď dáme ten čas sebe a my same budeme šťastné, tak vieme dať tú radosť a šťastie aj tomu nášmu okoliu. svoje úspechy dosahuje v mnohých oblastiach, čo vidieť nielen na jej fyzických výkonoch, ale aj na úspechoch firmy, ktorej je konateľkou. Je to fitness žena, ktorá sa zúčastnila aj svetového pohára IFBB Bikini Fitness 2018 v Španielsku. Vo svojom živote sa nedala odradiť ani zlou prognózou lekárov a prekonala vážne onkologické ochorenie. Jej prístup k životu, zdravý životný štýl a správna strava sú presne to, čo chce s ľuďmi zdieľať. Mojou dnešnou hostkou je Vierka Parkániová, fitnesska a konateľka firmy Stada. Vitaj. Ahoj Martinka. Som veľmi rada, že sme sa tu dnes stretli, pretože sa budeme rozprávať o závažných témach, ale aj mierne trošku možno s takou menšou ľahkosťou. Tak poďme hneď na to. Už, už v úvode som teda povedala poriadne množstvo informácií, ktoré sa zdá byť úplne nereálne, aby ich stíhal jeden človek. Ako to všetko stíhaš? No, nestíham všetko, čo by som chcela, mám príliš veľa záujmov na to a stále mám pocit, že môj život je väčšiný boj s časom. Uh -huh. Takže je to určený priorit, čo je najdôležitejšie v živote. Samozrejme, kým boli deti malé, boli to deti, bola to rodina a práca, ktorá nás živí. Keď deti trošku vyrastli, tak som sa rozhodla, že sa musím venovať aj sama sebe a kompenzovať tú prácu za počítačom a vo, vo firme a vo ofise. Uh -huh. Tak naozaj pre mňa bolo dôležité hýbať sa, pohyb a pohyb milujem od, od začiatku aj s deti. My, keď sme chodili von na prechádzky, lyžovanie, bicyklovanie, tak ten pohyb stále bol, ale už keď vyrástli, tak som sa venovala viacej sama sebe a začala som sa venovať tomu fitnessu. Je to ťažké všetko postíhať, ale naozaj, ženy, keď sa chce a je to vaša priorita, tak naozaj je super, keď to aj naozaj dodržíte. Mm -hmm. V živote sa zameria váš na hľadanie iných, možno trošku konvenčných, alebo teda takých tradičných a odporúčaných možností. Kedy si sa možno tak rozhodla, že by si chcela ísť niekedy aj inou cestou, ako je podľa niektorých ľudí daná. Vyštudovala som fyzikálnu chemiu na prírodných vedách a v podstate celý svoj profesný život som mala exaktné rozhodovanie na základe rácia a aj vlastne práca, ktorú vykonávam, aj som vykonávala v minulosti v laboratóriu, bola exaktná. Prišli mi do života viaceré rozhodnutia, kedy som pochopila, že moja intuícia je veľmi silná a celkovo si myslím, že aj intuícia na žien je vyššia ako napríklad intuícia druhého pohľavia a mali by sme to naozaj využívať mm -hmm. a mali by sme same seba počúvať samu seba svoje telo a je to to najlepšie rozhodnutie a veľa razy sa o tom same presvedčíme mm -hmm. takže na základe intuície som sa rozhodla a počúvala som samu seba Mm -hmm. Ak teda môžem povedať, tak tá tvoja intuícia sa možno tak viac ukázala pri tom, keď si prekonávala vážne onkologické ochorenie. Bolo teda možno to takým tvojim hnacím motorom v živote, že si, si tak povedala, že teraz nastane tá zmena? Nemôžem povedať, že hnacím motorom bolo ochorenie, ktoré hmm. som prekonala. Myslím si, že som taká povaha, že keď robím veci, tak robím na 100%. Takže aj v práci som robila všetko na 100%, aj vlastne v tom športe na 100%, aj pred ochorením. Ale za to musím povedať, že určite áno, ochorenie urobilo v mojom živote zmenu, mm. veľkú zmenu, posunulo ma niekde úplne inde a práve vtedy po uh, prekonaní tohto ochorenia som si uvedomila, kde som robila chyby a čo musím na svojom živote zmeniť. A určite som aj veľké zmeny urobila, prišlo to samo, uh, uvedomila som si, že v mojom živote chýba relax že nie len fičať na plné obrátky a že je najdôležitejšie, čo najviac vecí v, v živote stihnúť, ale aj to, že treba tomu telu aj duši dať nejaký relax. Mm -hmm, presne znosí si turbožena skrátka, ktorá si toho nabrala možno až príliš. Asi áno. A, a naozaj ma to naučilo a posunulo niekde úplne inde. A začala som sa oveľa viacej venovať duchovným otázkam svojom vlastnému vnútru. Začala som oveľa viacej meditovať, ponárať sa sama do seba. Začala som robiť jogu a začala som možno podporovať viacej svoju ženskú energiu. Mm -hmm. Predtým som si v tom živote ako tak som ním išla a mala som naozaj tieto manažerské povinnosti, potom zase s tým fitnessom zase prichádzala tá mužská energia, tak som veľmi podporovala v sebe tú mužskú energiu. Uh -huh. A keď som aj rozmýšľala nad všetkým, čo sa mi vlastne v živote stalo, tak mi to prinieslo naozaj zmenu aj v tom, že som sa začala sama na seba dívať viacej ako na ženu a začala som viacej podporovať tú ženskú energiu. Že nie som iba menežerka, nemusím len rozhodovať o všetkom, ale trošičku sa pozrieť na seba aj ako na ženu. Aj som sa začala viacej stretávať so ženami, možno som sa predtým menej a zistila som, že je na svete veľa hodnotných, nádherných, krásnych žien, ktoré si dokážeme medzi sebou naozaj odovzdať skutočne veľké veci. To je super, že to hovoríš, pretože sa veľmi teším, lebo si v podcaste pre akčné ženy a budeme spolupracovať na konferencii pre zdravie ženy a tá ženská energia je presne to, čo potrebujeme. Presne takže tak. Je to super. Ale ak by sme sa teda mohli možno trošku ešte vrátiť, tak hovoríme tu o tvojom onkologickom ochorení, ktoré bolo naozaj vážne. Keď by sme to zobrali teda tak zo začiatku, ako by si ho opísala? Čo sa ti vlastne prihodilo? Aké si mala vtedy emócie? diagnostikovali mi invazívny duktálny karcinóm v prsníku. Je to v podstate zhubné nádorové ochorenie. Úplne prvá tá informácia, keď som ju dostala, neverila som tomu. Najskôr som tomu nedokázala vôbec uveriť. Myslela som, že ako asi všetky ženy, ktorým sa to stane, že mne sa to nemôže stať. A už keď teda samozrejme lekári presvedčujú, že áno, bola to moja vzorka, lebo som ich ešte presvedčila, že to určite nebola moja vzorka, lebo ešte tomuto tejto predchádzalo uh, predchádzajúce vyšetrenie, ktoré bolo negatívne, preto som tomu nechcela uveriť. Uh -huh. a keď som sa samozrejme je tam nejaká tá fáza zmierenia, že to musíte prijať za svoje, že sa to naozaj stalo a musíte tú situáciu riešiť. A čo by som naozaj odporúčala všetkým ženám, keď sa uh, dostanú do takejto alebo podobnej situácii možno nejakého iného závažného ochorenia, nemusí to byť zrovna zhubný nádor, ale iné závažné ochorenie, tak určite netreba zúfať a žiadna kaša sa nie je taká horúca, ako to vyzerá. Aj keď poviete zhubný nádor, tak to znie naozaj hrozivo, mhm. ale vôbec to tak nemusí byť. Záleží, ako sa ku tomu ochoreniu postavíte a najdôležitejšie je vaša myseľ a vaše nastavenie. Ja som ani na sekundu nezauvažovala, že by to mohlo dopadnúť zle. Ani na sekundu. Riešila som situáciu, ktorá vznikla, vedela som, že bude musieť podstúpiť operáciu, že po tej operácii sa bude musieť nejak vystrábiť, ale naozaj ani sekundu som nerozmýšľala nad tým, že by to nemalo dopadnúť dobre. Takže ja by som najviac odporúčala to, aby sa ženy nevzdávali a možno každá máme trošku iný prístup. Môj bol taký, že som veľmi o tom nechcela hovoriť, pretože som mala pocit, aby sa ľudia na mňa dívali ako na zdravú. Mala som mm -hmm. pocit, že keď tá energia okolo mňa bude, že som zdravá žena, ja to tak beriem tiež, okolie tiež, tak zdravá som a budem. Takže naozaj ten optimizmus a viera v to, že nijak ináč ako dobre to dopadnúť nemôže. Mm -hmm. Takže vlastne si si privolala to, že sa všetko dobre skončilo a že si sa vyliečila a môžeme tak povedať, že aj keď si teda veľmi racionálny človek, tak v tomto prípade si nechala vyniknúť takúto svoju intuíciu a to svoje vnútro, ktoré ti povedalo, že bude dobre a je dobre. Áno, určite. Hej. Naozaj v tomto prípade som využívala hlavne intuíciu a ponárala som sa naozaj do svojho vnútra a podľa toho som sa aj rozhodovala, uh -huh. čo budem ďalej robiť a ako budem robiť. Uh -huh. Tá cesta není možno najľahšia, pretože musíte tie zmeny aj vo svojom živote urobiť sama. Vy sama, tá žena musí urobiť tie rozhodnutia a tie kroky, ktoré budú možno viesť k trošku inému životu, z trošku zmene životného štýlu, zmene stravovacích návykov a, a celkovo odbúrať stres a popracovať sama na sebe. Neurobi to za vás nikto druhý. Ani ten doktor, ani tá liečba. Urobíte to iba vy sama. Mm -hmm. Čo ti ochorenie vzalo a čo naopak dalo? To je veľmi dobrá otázka, pretože málo kto sa zamýšľa nad tým, že tak vážne ochorenie môže niečo človeku aj dať. Uh -huh. Takže si sa ma úplne super spýtala. Čo mi vzalo? Keď porozmýšľam, čo mi vzalo, tak je to len to fyzické. Možno, že ten prsník. Ale aj to by som chcela trošku ubezpečiť všetky ženy, ktoré by sa toho báli, že práve naopak, dneska je plastická chirurgia, a môžete nakoniec vyzerať ešte aj viacej sexy, lebo poisťovne vám preplatia aj silikóny. takže nakoniec to vôbec nie je také možno zlé, ako sa to na začiatku zdá. Takže toto je iba taká fyzická záležitosť, ktorú mi v podstate to ochorenie vzalo, ale naopak mi dalo toho veľmi veľa, možno to znie naozaj paradoxne, mm -hmm. ale dalo mi to veľmi Veľa, zmenila som naozaj svoj život, vnímam oveľa viacej ľudí že každý je inakší. Vnímam oveľa viac prírodu, veci okolo seba. Predtým som bola schopná bežať okolo rozkvitnutého voňavého orgovanu, takže by som si ho absolútne ani nevšimla, lebo by som rozmýšľala nad tisíce inými vecami, čo ešte musím stihnúť. Dnes naozaj si všímam všetko okolo seba, aj keď je v tej robote stres. Nevnímam ho vôbec ako v stres. Vnímam to, že je to niečo, čo musím vyriešiť a tým, že to neriešim sama, ale s ostatnými manažermi tak si vnímam, vnímam ich reakcie, vnímam, ako sa k tomu stávajú naše spoločné rozhodovanie. Úplne, úplne ináč vnímam tých ľudí, vnímam, ako je každý inakší a, a veľa vecí sa mi v živote naozaj mm -hmm. zmenilo. Plus aj začala som sa viacej zamýšľať nad tým, nad zdravou stravou, zdravým životným štýlom a všetky tieto veci dokopy. Mm -hmm. Našla som citát, kde hovoríš, že tvojim poslaním je pomáhať druhým a to je super, lebo je to aj motivom našej spolupráce s akčnými ženami. Kedy si si možno teda povedala, že chceš kúsok seba dávať iným a spolupracovať, možno nejakým spôsobom venovať sa iným ľuďom a ponúknuť im niečo zo svojho názoru, zo svojich rád, z toho, čo si prežila ty? Tak sú to možno dva také aspekty. Uh -huh. Jeden je ten, že jednak pracujem vo farmaceutickej firme, kde máme aj prípravky, ktoré sú na prevenciu, nielen pre ženy, ale pre všetkých. A prevencii sa naozaj treba venovať, je veľmi dôležitá. A druhá stránka je to, že som si sama prešla takýmto ochorením a viem, čo mi nepomohlo. A mne veľmi pomohla práve, práve príbehy iných ľudí a iných žien. Uh, veľmi mi pomohla, neviem, či poznáte, Juliana Hložek grmanová Ona mi neskutočne pomohla a práve jej príbeh, a nielen jej, ale aj ďalších žien, o ktorých som sa dozvedela, ako nádherne zvládli toto ochorenie, stále sú vitálne, krásne, energické, takže keď som ich videla, ani som neverila, že niečím takým vôbec mohli prejsť. A keď sama vidíte, že to existuje, tak znova ešte viac veríte, že takto isto sa to podarí aj vám. Tie ženské príbehy sú naozaj silné a niekedy až tak neuveriteľné, že to není možné, čím si dokážeme prejsť a vlastne mm -hmm. nás to nepoloží. Mm -hmm. Súčasťou života a zdravého životného štýlu je aj starnutie a mali by sme sa presne rozprávať aj o tom, že zdravé stravovanie versus zdravé starnutie, pretože možno si to nie každá alebo každý z nás uvedomí, ale ako starneme, tak sa mení aj naše telo, možno sa mení aj náš metabolizmus, mení sa celý proces, ktorý v nás prebieha. Ľučiže. Tak čo by si možno odporúčala dámam v istých rokoch, prípadne tak, keď stárnu? aby v tom svojom životnom cykle možno zmenili, zlepšili, na čo majú myslieť, aby sa naozaj cítili, ale aj boli zdravé. Uh, máš pravdu. Všetko sa mení tak okolo tej 40-ky a je to vlastne v dôsledku zmeny hormonálneho systému. Mení sa metabolizmus tej ženy. Sami vieme, že do tej 30-ky čokoľvek zjeme, aspoň teda keď máme ten celkom dobrý metabolizmus, tak nič môžeme zjesť aj tehli a, a nepriberieme. Ale po určitom veku si treba dávať pozor na to, čo spápame a na to, ako žijeme. V prvom rade by som povedala, že naozaj je dôležitý pohyb. Mm -hmm. pohybie, mali by ste ho zaradiť do svojho každodenného repertuáru, aspoň pol hodinka chvôdze na čerstvom vzduchu, každému len prospeje a naozaj pomôže tomu, aby vám lepšie trávilo, aby bol lepší metabolizmus. A čo sa týka stravy, určite sa treba nad ňou viacej zamýšľať, ako keď ste boli mladé a v prvom rade by som povedala, že treba konzumovať takú čistú stravu, e, málo spracovanú, nemyslím mm -hmm. teplne, teplne samozrejme áno, ale rôznymi e, e, by som to pa, konzervačnými látkami, ečkami, stabilizátormi, mm -hmm. to určite nie. Hovoríme čiže, napríklad aj o polotovaroch. Presne tak, čiže polotovary určite by som nedávala do jedálnička, mm -hmm. ani rôzne fast foody. Je to veľmi dôležité, je čistú stravu najlepšie pripravenú doma, alebo keď tak v dobrých rešpektách v reštauráciách. Najlepšie je, keď viete, čo skonzumujete. A zbytočne nekombinovať tie veci na tom tanieri. Uh -huh. Treba mať vyváženú stravu a pestru stravu. Uh -huh. Čiže ani to není dobré, že viem, že je dobrá brokolica s ribou, tak teraz budem jesť brokolicu s ribou každý uh -huh. deň. Čiže naozaj tá strava by mala byť pestrá. Nemali by sa kombinovať potraviny napríklad. Čiže keď idem jesť bielkoviny vo forme vajíčka, tak jem vajíčko a už inú bielkovinu si k tomu nedám. Uh -huh. Keď jem rybu, tak rybu. Nebudem kombinovať rybu so syrom, Čiže vždy jednu bielkovinu, jeden druh sacharidu a zelenina. Veľmi dôležité je čím najviac zeleninovej stravy, lebo je tam vláknina, tá je veľmi dôležitá. A často robia ženy takú chybu, že jedia veľa ovocia. Uh -huh. Áno, ovocie je zdravé, súhlasím s tým, treba jesť ovocie, ale v rozumnom množstve lebo ovocie sa metabolizuje na tuky a iba určité množstvo ovocia dokážeme spracovať tak, že sa neuloží do tukov. Čiže mm -hmm. aj s ovocím áno, do obeda, ale opatrne. A väčšinou by som odporúčala jeden druh ovocia jeden deň. Druhý, mm -hmm. druhý deň. Takže čistá strava, nekonzervovaná, nie fast food, nie polotovary. Vieme, že je to jednoduché, jednoduchá cesta, ale potom máme problémy s hmotnosťou. Mm -hmm. Ešte pred podcastom sme sa rozprávali o tejto otázke a tak nejak sme si zadefinovali, že možno aj ženy po 50. Keby sa mali úplne inak pozrieť na ten svoj jednak kalorický príjem, ale jednak aj na potraviny, ktoré jedia, prípadne na čas, v akom jedia a ako by sa mali stravovať, aby sa cítili naozaj dobre. Tak si poďme k tomu teda niečo povedať, ako by mala vyzerať taká životospráva žien po 50. -tke. No, hlavne by som povedala, že menopauzálne a postmenopauzálne ženy majú veľmi veľký problém s hmotnosťou a teda s priberaním. Napriek tomu, že majú pocit, že sa stravujú možno lepšie ako predtým. Majú niekedy pocit, že priberajú zo vzduchu. Najväčší problém pri pozmenopauzálnych a menopauzálnych ženách je metabolický syndrom, To je priberanie v obvode pásu. Uh -huh. O metabolickom syndrome môžeme hovoriť, keď šírka pásu je nad 80 cm u žien, u mužov nad 105, ale už je nad 80. A ide to ruka v ruke s inzulínovou rezistenciou. Čo to Čiže je teda povedzme? Si. Ide o to, že potrebujeme, aby sa týmto ženám, ktoré majú problémy schudnúť, nie všetky uh -huh. majú, ale väčšina, ktoré majú problém schudnúť, potrebujeme, aby sa im inzulín vylúčoval čo najmenej krát za deň. Preto, keď chce takáto žena schudnúť a nedarí sa jej, tak by som jej odporúčala papať iba trikrát za deň. Uh -huh. A intervaly medzi tými jedlami by mali byť až 4 až 5 hodín je to naozaj pre ich dobro. Obmedzila by som aj zdroj sacharidov. Mm -hmm. Odporúčala by som ako sacharidy pohánku, pšeno alebo ražný chlebík a v takom akože obmedzenom množstve, ale naozaj ostatné všetko môžu papať. Bielkoviny, zeleniny veľa, samozrejme, že aj tie sacharidy, aj to ovocie, ale zase v rozumnom množstve a mm -hmm. s odstupom 4 až 5 hodín. Mm -hmm. A naozaj viem, o čom hovorím, lebo sama som robila napríklad spinningovú inštruktorku a mala som tam aj klientky, ktoré nevedeli schudnúť za nič na svete a boli to hlavne ženy menopauzálne. A naozaj som videla, že sa snažia, cvičia. A keď sme upravili tú stravu takto, že dali interval 5 hodinový, tak naozaj sa všetko pohlo a prvýkrát konečne aj oni videli nejaké výsledky. Mm -hmm. No ako ťa tak počúvam, tak tých 5 hodín je brut. Ale teda očividne to má naozaj dobrý vplyv na organizmus. Nemá s tým problém každá žena, ale ktorá má, tak naozaj musí vyskúšať toto. Určite. Uh -huh. ak dovolíš, tak ja by som ešte povedala, že vyzeráš fantasticky. Obzvlášť teda po prekonaní tohto ochorenia a tak ďalej. Vidieť, že sa vyžívaš v tejto téme, poznáš ju, zaujímaš sa, si naozaj veľmi vzdelaná žena. Bola pre teba správna starostlivosť o telo a ducha prirodzená teda odjak živa? O to telo asi áno, pretože k športu inklinujem celý život. Mm -hmm. Samozrejme, niekedy bolo viacej príležitosti, niekedy menej, keď boli deti malé, bolo toho menej, ale ako náhle sa dá, čo len trošku, tak to využívam na pohyb. Čiže čo sa týka tela, to určite áno. Mm -hmm. Čo sa týka duchovného môjho vyžitia, musím sa priznať, že ako vieme, že na všetko nie je čas a mala som naozaj veľmi náročnú prácu a aj tú rodinu chcela som si zacvičiť, tak to duševno som naozaj zanedbávala a práve to moje ochorenie mi dalo to, že sa teraz naozaj venujem sama sebe aj po duchovnej stránke. Nie len to, že ja neviem, učím sa jazyky, naštudujem si niečo, čo sa týka noviniek vo farmácii, ale naozaj sebe samej duchovne o tom hovorím a to som naozaj zanedbávala a, a tá choroba mi priniesla to, že naozaj vidím mnoho vecí ináč že venujem sa sama seba aj po duchovnej stránke. Mm -hmm. Venuješ sa fitnessu a ja som si to musela zapísať, pretože si, sa, pretože si sa zúčastnila svetového pohára IFBB Bikini Fitness Master 2018 v Španielsku. Veľmi komplikovaný názov. Čo to znamená? Aká vlastne možno príprava je na takúto súťaž? Čo to pre teba znamenalo ísť na takúto súťaž? Ako som už spomínala, tak som zvyknutá všetky veci robiť na 100%. Tak, tak, keď som začala chodiť do fitka, začala som robiť bodybuilding, uh -huh. tak tým, že som sa tomu venovala do hĺbky, naštudovala som si aj tú stravu, uh, tak z toho vyplynulo, že som mala tú formu veľmi dobrú a všimla si ma jedna trénerka, Adelka Ondrejovičová, a uh, povedala mi, že som teda na tom tak, že by som mohla ísť na súťaž, že by uh -huh. ma nominovala. Bola som na majstrovstvách Slovenska, čiže keď sa chcete dostať na majstrovstva sveta, musíte najskôr absolvovať majstrovstva Slovenska a nominovať sa. Takže išla som na maj sveta a tam som sa dostala do semifinále, ale naozaj som bola na, tom, na to hrdá, skončila mm -hmm. som u osma, ale boli tam zo všetkých krajín Európy a kočky, ktoré sa venujú len tomu, ničomu inému, nepracujú, takže myslím si, že to bolo veľmi dobré umiestnenie. Ale čo by som pri tomto chcela povedať všetkým ženám, tak naozaj, možno niekto si myslí o fitness, že je to extrémny šport a že sa to nedá robiť zdravo. Mhm. Opak je pravdou, naozaj e, vieme to robiť zdravo. Ja vám môžem povedať, že 100% som nikdy nevynechala úplne tuky, lebo to je najdôležitejšie, čo žena stále musí mať. Musíme rozmýšľať nad tým, že potrebujeme zdravé tuky. E, to je napríklad avokádo, oriešky, losos, alebo oleje zastúdenalisovaný, lanový olej je veľmi dobrý, alebo tekvicový olej, je fantastický. Takže toto som nikdy nevynechala a dokázala som sa na súťaž aj tak pripraviť. To znamená, nejaké množstvo tuku, veľmi malé, ale nejaké množstvo tuku treba mať, vždy treba mať, aj napriek tomu, že idete na súťaž. A hlavne po tej súťaži to zase treba dojesť všetko. Takže dá sa to robiť aj zdravo, keď viete, ako to správne robiť a pripravujete sa poctivo, tak sa to dá. Hlavne teda myslieť na seba, na svoje telo, aby fungovalo. Presne tak, toto si správne povedala a nesmieme na to nikdy zabúdať, že my mm -hmm. sme dôležité nič, ni, a robiť veci, ktoré nám robia radosť a robiť ich s radosťou, nie na silu, nie krčovito. Mm -hmm. Presne tak. Na tvojom Instagrame, kde máš naozaj veľmi veľa tisíc uh, fanúšikov, followerov, vidieť tvoju huževnatosť, silu si, ja, ja som ti to aj napísala, že si taká raketa v mojom ponímaní teda, lebo zvládáš veľmi veľa vecí, si, si naozaj že skvelá, inšpiratívna žena. Uh, inšpiruješ podľa mňa aj mnohých ľudí, ktorí ťa sledujú, lebo chcú ťa vidieť, chcú od teba radu tak berieš to možno že tak, že môžeš byť možno taký motivátor, inšpiratívna žena tá, ktorá dokáže dať tú radu tam, kde ju treba? Myslím si, že áno. Necítila som sa nikdy ako influencerka. Ale aj vo fitku, aj mimo fitka, aj v súkromnom živote naozaj sa ma ženy pýtajú, ako to robím, ako je to možné, že takto môžem ešte vyzerať vo svojom veku, koľko venujem fitnessu, ako sa stravujem. Čiže naozaj mnohým ženám som pomohla aj so stravou, aj s tým, ako správne začať vôbec cvičiť, lebo zase samozrejme sa to nedá, že postavím sa od stoličky a začnem lamať mať rekordy vo fitku. Hej. Čiže treba na všetko ísť postupne a zase tak, aby to bolo nám vlastné. Niekto, nik potrebuješ každý do fitka. Môže ísť niekto na bicykel, nieko, niekto môže tancovať. Napríklad aj ja som sa začala venovať poldensu. Čiže už nechodím iba do toho fitka, ale trošku som sa chcela zoženštieť, ako som už povedala. Tak som sa začala venovať viacej poldensu a takým ženským veciam ako yoga a tak. Takže každý si vie nájsť to svoje a ten svoj spôsob toho pohybu a prejavu. Mm -hmm. Ale môžeme teda povedať, že je dôležitý balans v živote. Veľmi. Veľmi to je to najdôležitejšie, čo žena potrebuje. Venovať sa aj sama sebe, lebo sami dobre vieme, aké sme na prvom mieste. Deti, manžel, rodina, všetko. A domácnosť. Domácnosť presne tak, a kde sme my. Tak. Takže naozaj si treba nájsť aj čas na seba a vtedy, keď dáme ten čas sebe a my same budeme šťastné, tak vieme dať tú radosť a šťastie aj tomu nášmu okoliu a všetkým mm -hmm. okolo nás. Hovoríme tu o tom vyrovnávaní síl, že mali by sme mať balans v rámci práce aj súkromného života a tak ďalej. Ja by som teda rada možno zabrdla trošku aj do tej profesionálnej roviny a do biznisu, lebo si konateľkou nemeckej nadnárodnej farmaceutickej firmy Stada a si generál manažerkou slovenskej pobočky. Opäť tak komplikovaný ano. názov. Aké boli teda možno začiatky v tejto firme? Lebo my už sme sa teda pred podcastom rozprávali a bolo to veľmi zaujímavé rozprávanie. No musím priznať, že nie som zase až taká Wonder Woman. Bolo to veľmi ťažké, bolo to veľmi ťažké a časovo veľmi náročné. Mm -hmm. Hlavne preto, že som ešte doma mala dve malé deti, ktorým sa bolo treba venovať aj do školy. A naozaj v tom čase, keď som nastúpila do stady a zobrala som túto pozíciu, tak v tom čase som veľmi teda toho času nemala mm -hmm. na seba. A ale viete, postupne sa do toho dostanete. Každá musíme dať nejaké obete, keď chceme niečo dosiahnuť. Takže nebolo to ľahké, ale rok po roku sa to zlepšovalo a postupne som sa začala venovať samozrejme aj sebe. Mm -hmm. A ak dovolíš, ja by som teda spomenula aj to, že firma Stada je VIP generálnym partnerom našej konferencie pre zdravie ženy. A mňa by teda zaujímalo, prečo si sa rozhodla, že budete našim partnerom, prečo ideš do toho. Veľmi sa mi páčilo toto združenie akčné ženy. Naozaj je to veľmi sympatické a veľmi milé, že ženy takto držia spolu, inšpirujú sa navzájom, odovzdávajú si skúsenosti, rady a vlastne celú tú ženskú energiu, ktorú máme. Máme si čo odovzdať. Veľmi máme. sa mi to páčilo. A robím pre farmaceutickú firmu, ktorá sa venuje nielen liečbe, ale aj prevencii a Tiež máme nejaké nové projekty, veľmi zaujímavé projekty, ako sú kanabinoidy, ako je potravinová intolerancia. A naozaj viem, že máme čo aj prostredníctvom doktorov, profesionálov odovzdať tým ženám, ako sa správať ku svojmu telu, ku svojmu zdraviu. Preto som sa rozhodla, že sa zúčastníme tohto podujatia a aj prispäjeme svojim kúskom k tomu, aby sme obohatili ženy zase o nejaké nové informácie. Mm -hmm, tak ako ja rada hovorím, opäť to bude také reťazenie, že sa prepojíme, posunieme sa k ďalším ženám. Áno. Tak, presne, výborne. A na záver by ma zaujímala odpoveď na otázku, a prečo by sa podľa teba ženy mali zaujímať o svoje zdravie, ale tak naozaj úprimne zaujímať o to svoje zdravie o seba samu, No je to pre nás veľmi dôležité práve preto, lebo keď my nebudeme zdravé, nebudeme ani šťastné, nebudeme vydávať zo seba tú krásnu ženskú energiu, ten úsmev a keď sme zdravé, tak to dokážeme. Myslím si, že naozaj každá emotívna žena dokáže dať tú lásku svojmu okoliu, nielen manželovi, deťom, ale naozaj aj tomu svojmu okoliu, kamarátkam, na pracovisku, vtedy, keď je zdravá, cíti sa vo svojom tele prirodzenia, cíti sa vo svojom tele zdravo. Ďakujem ti veľmi pekne a ja už iba dodám, že keď sme zdravé, tak sme šťastné a krásne. Presne tak, Martinka. Ďakujem aj ja. Tento podcast vznikol v spolupráci s poisťovňou Allianz. Pozdravujeme vás, želáme hlavne veľa zdravia.